Váňa. A na čo som tu? Čo mám čakať, kým ten kokos spadne mne na temeno? Na čo? Radšej by som sa stretla s myšičkami, malitičkami. Práve preto, priatelia, byť vami sám. Ty! Pozrite, priatelia, že 3 sekundy, keď poviem 0, inak viete, čo to znamená, keď odpočítavam od 10 0, že musí tu prísť víťaz. 2. No počkaj, zajac. A čo máš ty so mnou, ty vlk, ty hyena, ty ojot? Čiže zver polný. Pomôcka sem? Tak. Priatelia, toto je jedna správna odpoveď, no správna, musíte si doplniť písmena a máte jednu kompletnú správnu odpoveď. Táto skladá zo 4 značiek. Keď poviem 0, chcem tu mať víťaza. 1. Ste pripravení? Je tu bonus ešte stále 8 000. Pozrite sa. 8 000 ešte stále máte. Pozrite sa, veď vidíte a ja to vidím.